No Jožko, poď, prevediem ťa takto zozadu, uvidíš vesnu. Ale ty si spomínal, že si tu bol raz na nejakej party. Áno, tak tu nás za starých čias asi, neviem, že či to tak aj pomenovať, ale určite za starých čias tu bola jeden čas veľmi zaujímavá party, taká zrovna na tomto placi, poriadna barbecue a išli sa aj neviem, či do 12, do 1 do rána. Ale potichu ste boli, nie? No tak samozrejme, lebo myslím, že keby sme, hej, inak, ako inak, 0,000. No ale to mi povedz, Jožko, dlho sme spolu neboli. Teraz vlastne kde? V zime si... Tak, teraz si v Tatrách? Teraz s tebou tu, na? Áno, pred vesnou. Pred vesnou, áno, ale inokedy tak zašitý možno niekde na chate vo výške, pretože predsa len treba trénovať a aj teraz ide Paríž, takže už budem utekať niekam hore, hneď ako dohovoríme. Lebo... A Paríž je už tento rok? Áno. Aha, Paríž je za pár mesiacov doslova. No. Plánuješ tu byť niekoľko týždňov v Tatrách? Myslím, že minimálne taký mesiac. Samozrejme, že keď sa dá, tak som tu aj 2-3 mesiace, pretože to prostredie je naozaj neopakovateľné. Tak super. Ja tu tak často a dlho nebudem, ale budem ti držať palce, nech sa darí. Ďakujem. Tak a verím, že sa potom uvidíme pri zrekonštruovanej vesne a možno nás pozveš na kávičku. To by bolo super. Veľmi rád si potom teda s tebou kávu dám a či už to bude 1 alebo 2, uvidíme. Dobre. Tak držím palce aj v tom Paríži a budeme spojení. Ďakujem veľmi pekne. Budem veľmi rád, že ti budem môcť poslať blahoprajnú SMS-ku k ďalšiemu zlatu. Ďakujem. Dúfam, že to tak dopadne.